23. januára 2003 vstúpil ako akcionár do východoslovenskej energetiky medzinárodný koncern RWE. Můžeme říct, že za dobu, kdy jsme zažili několik voleb, finanční a bankovní krizi, otevírání trhu, restrukturalizace podniku, 10 pohyblivých let, dneska můžeme říct, jsou úspěšní. V spoločnom dialógu oboch akcionárov sme na základoch vyše 70-ročnej práce niekoľkých generácií vybudovali silnú a úspešnú firmu. Zvládli sme oddelenie obchodu a distribúcie, ktoré od nás vyžadovala európska legislatíva. Zásadne sa posilnila naša orientácia na klientov. Novú tvár dostali kontaktné miesta zákazníka, vybudovali sme moderné call centrum a v posledných 5 rokoch sa nám podarilo veľmi úspešne preniknúť na trh so zemným plynom. Za uplynulé obdobie sa podarilo konsolidovať hospodárenie firmy. Popri vnútornej reštrukturalizácii sme sa stali lídrami v transparentnom a efektívnom obstarávaní tovarov a služieb. Takmer 0,5 miliardy eur smerovalo za 10 rokov do obnovy a rozvoja distribučnej sústavy. Pripojili sme množstvo nových odberateľov, predovšetkým v priemyselných parkoch. Vybudovali sme modernú, vysokoautomatizovanú distribučnú sústavu. Špičkové technológie používame pri riadení siete, geografickom informačnom systéme či pri operatívnom riadení prevádzky distribučnej sústavy. Venujeme pozornosť potrebám komunity a dbáme o ochranu životného prostredia. Samozrejmosťou je vysoký štandard etických princípov zakotvený v hodnotách, ktoré vyznávame v celom koncerne RWE. Všetky úspechy, ktoré sme dosiahli, sú predovšetkým zásluhou ľudí. Takmer 2000 zamestnancov viacerých spoločností koncernu RWE na východe Slovenska prispieva každý deň k spoločnému úspechu. Přeju nám dalších úspěšných let, jestli 10 nebo víc.